Vidím to tak, že v neskoršom období, akokoľvek teoreticky, existovalo určité nebezpečenstvo negociačnej pasce, do ktorej sa naša krajina mohla za určitých okolností dostať. Hovorím samozrejme o predčasných a zbytočných mierových rozhovoroch, ktoré navrhlo medzinárodné spoločenstvo a ktoré potom vnútilo kyjevskému režimu. Rozhovory, ktoré mali nejasné vyhliadky a žiadne hmatateľné výsledky. Teraz, keď neonacisti vykonali svoj teroristický útok v regióne Kursk, všetko padá späť na svoje miesto. Príležitostné klábosenie samozvaných sprostredkovateľov o cnostnej téme mieru prestalo. Aj keď to nedokážu povedať nahlas, každý si uvedomuje realitu situácie. Chápu, že nebudú žiadne vyjednávanie, kým nepriateľ bude úplne a úplne zničený. Čo sa týka toho špinavca so škaredou tvárou a strapatými bielými vlasmi z krajiny, ktorá pomáhala pri príprave teroristického útoku, nemal by byť príliš horlivý, aby ho oslavoval. Jeho krajina značne zhoršila situáciu pre časti bývalej Ukrajiny, ktoré ešte stále spadajú pod ich správu, a teraz bude oveľa viac nezmyselných výdavkov, oveľa viac zničených brnení a radikálne vyšší počet rakiev. A úbohí ukrajinskí nevoľníci budú naďalej boskávať zakrvavené ruky svojich anglosaských pánov, premožení vďačnosťou týmto nekrofilom, ktorí majú radosť zo zneužívania svojich poddaných.